Domáci starší žiaci v červenom modrom začali zápas s lídrom priebežného poradia s veľkým rešpektom. Močenok sa zameriaval na bránenie a k väčšiemu ohrozeniu brány Vrbového sa v úvode nedostal. Na druhej strane si hostia vytvorili niekoľko príležitostí na otvorenie skóre. Nebezpečenstvo pre domácich znamenali hlavne pokusy Hečka a kapitána hostí Gona. Močenok sa však mohol spoľahnúť na brankára Čanakyho. Prvú a jedinú šancu prvého polčasu mal Močenok v 27. minúte. Priamy kop Kováča však skončil na konštrukcii brány Vrbového. Domáci sa neskôr predsa len presadili, žial do svojej siete. Po vlastnom gole Močenku sa hostia v 31. minúte ujali vedenia. Do konca prvej časti mohlo Vrbové svoje vedenie ešte zvýšiť, no proti bol domáci gólman Čanaky. Po zmene strán už na ihrisku dominovali hostia. Močenok síce hral smelšie, ale na rýchlejších a technicky zdatnejších starších žiakov Vrbového to nestačilo. Hostia po presných zásahoch kapitána Gona v 39. a v 55. minúte viedli už 3-0. Konečnú podobu výsledku dal v 57. minúte Burzala. Starší žiaci Močenku tak podľahli Vrbovému 0-4. Zápas sa nezačal, alebo nevyvíjal sa podľa našich predstav. Nepremenili sme vyložené v prvom polčase vyložené príležitosti a boli chlapci nervózni, kazili jednoduché lopty. Potom na konci polčasu sme náhodne dali gól po chybe v domácej obrane a do druhého polčasu sme vlastne nastúpili už koncentrovaní a gólmi sme potvrdili svoje víťazstvo a dominanciu na ihrisku. Chalani sa snažili, prvých 20 minút bol vynikajúci. Dve, tri chybičky obrane sa odzrkadlili potom. Bolo vidieť, že sú prví v tabulke, sú bez prehry, sú kvalitní hráči. Máme ešte čo dotrénovať. Chalani teraz mali prvý zápas sezóny, tak dúfam, že to bude ďalších zápasov veľa lepšie. V zápase mladších žiakov si po výsledku 2-6 pripísalo víťazstvo Vrbové. Nasledujúce majstrovské stretnutie odohrajú žiacke mužstva Močenku na ihrisku Bečka v Ionu Zlaté Moravce.